Dva. Už to otravuje stôľa neznáma. Ako sa volá smeravé Líza Bela? Ale to, že je tu príjemne, ani nejaká zima tu není. Uvidíš, pokiaľ som vtedy ja zašiel, ale tiež, že som gumáky nemal. A toto im príde také dosť nové, táto sranda, ako keby tu niekto niečo naťahoval. Ale také už trošku, je to také jemne zvetrané možno, ale... Nie to staré, toto svetlo, ale vodu som nevidel natečenú. Úplne taký opár, tu je hmla. Sa bojím aj tých káblov chytať normálne, lebo... Hej, ale je v nich voda, len bojím sa toho chytať, vieš, lebo nikdy nevieš, do ryti, či dačo. Vidíš ten ony? Tu hmlu jemnú. Keď si dole, je to v pohode celkom. Čo? Ba, ja som tam aj nakúkal, ale nevidel som ako veľmi za, neviem, čo tam je. Hej, bolo tam niečo, taký prechod, ale nevidím veľmi nikadiaľ. Nedá sa tam dobre pozrieť. Ešte vrchom, kde sa dalo tam vyskakovať, nechce sa mi tu štrať po tých koských stenách. Možno aj ďalej niečo ešte bude, Boh vie. No to, že tam bola tá voda, ďalej sa mi nechcelo ísť, lebo som bol iba ten isky. Taká príjemná mlha tu je. Že mám tie tášky na noho, alebo sítim zo spodku trošku. Hej, ja som tu tiež pozeral toľko stôp, že ako ľudia sa nisto chodia. Tá hmola tu naozaj potôčik aj stredom išiel. Presne, koľaničky pekne. Hej, úplne paráda. A tuto je ten koniec, nie že koniec, ale to. Vidíš, na niektorých miestach vidno, že buď nedali, lebo boli skaly, alebo niečo. 91, neviem čo. Hej. No a tuto už som videl vodičku. Trošku viac vodičky. Tak tu sa mi nedalo ísť normálne. Nie, nie je veľa. Nie je tam dobre kická. Ale je nejaká. Ďalej je asi sucho zas. Fajná. Nie je veľa, chodia normálne obutí, ľudia to neriešia. Aha, tu je už dobre. Krása. Nikdy. To bol za zvuk. Čo dáte, železo tam, či čo? Ale tie svetla vyzerajú dosť také ešte fajné. Ako sú zatečené, je tam voda v tomto vidno. Aj to dokud pozrieš. Hej. To je čo, 142 metrov? 4 to môže byť. 5, 6 presne, každý on je meter. Tak uvidíme na konci, ak to je 2 km, tak to je týko, čo dosť. Tak zoberieš. Aj tu, že tu bola to také, také mliandravé, ale stôb je tu extrémne veľa. Čo sa mi zdá trošku taký širší, ako bol dole, nie? Ako keby, čo sa mi to len vidí. Aj vyšší, aj širší sa mi vidí. Tak pocitovo, neviem. Tu sa nejako divne tie betóny nejako dozadu dali, alebo... Tu to tak má byť, Boh vie. Aha, tu je aj zákruta, doľava. Nejaká mreža, tam asi bola nejaká medzistanica, alebo Danubit. Aha, ďalej už je ona, iba skala hore. Čo tu je, ty kokso? Pod tou striežkou. Tam niečo je. Ale vzadu je zazabetonované. Hlavne sa mi tam nechce otvárať, ale tak... Nič, počkaj. No tam sú také... Somarince iba skryté. A tamto je ďalšia časť. Čakáme, kúkne tam len tak. Táto stena za mnou vyzerá divne. Vody nejaké divné riasy. Ty vole, ale nie ďaleko. Pokračuje to tam kus, čo tak vidím do toho. Zatopené. Ale nič viac. Nič viac už potom.
Vidím, ale pochybujem, že tu ide šťava, to neviem. Au. Je to v takomto vlhkom. Mi to dá ako nevychovávať, že by to tu mali pustené. Aha. Aha. Toto je fajne. Na tie skaly. A vlastne toto už je iba také holé. Ale je to nejaké železa. Toto je to už dierka. Však? A to koľko tam bolo? 200 metrov, ak to je teraz. Ak to má 2 km. To je strašná diaľava do ryti. Pane Bože. Už by som ešte prešiel, ako nechcem ísť asi až do konca pre istotu. Pohľadstvo, to je extrém. Taký pocit už teraz mám. Ty nie? Prečo? Lebo nie som nad nami diode, tak? Tak je to také hlúpe, lebo je to drblo. Strašne blbý pocit. Ako keď to teraz nespadlo, nemalo by, ale tak... Stať sa môže, je to také sprosté. Ej, kýblik nejaký nový, pekný. Plný vody. Skala, promiň. Ty kokos. Mám tu niečo, vidím, ale či... Čo to tam je? Čo sa tu mohlo kedysi ťažiť? Aha, tuto už začínajú zasa tie betónové one. Na kuse vidím tie betónové, tie... Jak sa to volá, tie vzpery, alebo jak to nazvať. Aha. Tu na to už je, zase. Ale tu dobre tečie vody zo strochu a zo všade. Extrémne. Ty kokos. Extrém toto. Hane to piery. Tu je ďalšia zákruta. No je, ale čo s nej, keď je zasa zabednená. Ríti, divné je, prečo je to len niekde. Tu vidím nejaké vrty kvôli niečomu. A nejaké kýče tam, roxory s nejakými blbostami, ale kvôli čomu to tam je. A tu zasa sú tieto somarince. Je to výstuhy. Koľko je to metrov? Už nevidím, iba 4, tu na 6. Netopier, kľud, neboj sa, vráť sa dom za nami a bude ti dobre. Vidíš, ešte ten dom za otvor. Kus, hej. No furt mám pocit, že tak ide do kopca, tu ide. Tu zase nie sú tie... Som má 310. Dobre, ti toto je, ak je iba 310 metrov. Tam dať je to sa... Aj počuješ ten fúkot? Ríči, akože to znie dobre. Ideme ešte ďalej. Opatrne. Radšej celé to nechcem radšej ani ja prejsť pre istotu. To sa mi to zdá nebez... Čo? Sú veď práve, že akože strašne veľa slov po zemi. Ono sem ľudia asi idú, ale je to vždy také no... na vlastné nebezpečie, riziko. Čo za čo stane, tak už sa stane. Je to 9,5 minúty, tak ideme po začiatku. Hľadne tam riadne vodu počuť vzadu čvárkať. Aj fúkot, to čo je tam? Jedine. Ty kokso. Čo? Hej, vidím. Ale ten hluk, lebo to toľko vody netečie, že by až taký vodopad mal byť, to by to ako nevychádza. Doriči.
Aha, to správa, dačo. A to tu na tak svarža. Tam nejaká trhlina riadná, stade vlastne preráža voda. Tu nejaká hrnica. Á, napríklad. Čo? Dneska vypnem aj ja toto. Keby v telefóne svietil. Extrém. Fúďte, ja hnusný pocit. Čo? Neviem, ako chcete. Počkej, tak ja ešte chcem trošku prejdem, ale nechcem mi dať úplne dozadu. Chcel by som, ale taký blbý pocit mám z toho. Kokso. 420 metrov. 400, alebo asi 2 kilometre má. To je extrém. Ďalšia stena, ktorá je z prčic. Ja nie, to iba chcel vyrobiť, a čo? Boh vie. Ale je to pekné, riadne. To je náhodne objavené. No nič, končím asi. Ale nejdem, ono to vlastne až do konca bude určite to isté všade, to je jasné. Ale podľa zistených informácií má 2 kilometre. My sme približne nejaký, a tuto 450. A ešte ďalší kilometer a pol, tak tady to nemá význam ísť. Tak čus.